Súdruhovia, úkoly, ktoré máme pred sebou, viete každý. Hlavne, aby sme mali stroje pripravené na jarné práce. Momentálne v dielni máme rozobratý traktor ZT 300, DT 54 a kombajn SK4 Nivu. Hlavným úkolom na dnešný deň je, aby Inžinier Barnabáš Horvát, hlavný mechanizátor jednotného roľníckeho družstva Vrakúň, takto každý deň rozdeľuje prácu členom svojej brigády socialistickej práce. Najmä teraz, keď rozhodujú minúty. By som vás takto chcel rozdeliť. Ondro, ty dokončíš ešte tú DT-čku aj s Hedím. Tam spravíte zabrúsenie ventílov a potom vložkovanie. To máte ako dnešný úkol. Družstvo je veľké. Obhospodaruje vyše 1600 hektárov, na ktorých sa obracia 27 traktorov, 2 bágre, nehovoriac ešte o automobiloch a kombajnoch. Nuža tie musia byť pripravené na 100%, aby nezlyhali, keď už budú musieť pracovať naplno. Aj z tých dôvodov členovia mládežníckeho kolektívu z opravárenskej čaty v jednotnom roľníckom družstve Vrakúň v okrese Dunajská Streda pridávajú denne zo pár načasových hodín navyše. Zimné obdobie brigáda využíva na väčšie opravy poľnohospodárskych strojov, aby stroje boli pripravené na čas na jarné práce. Hlavným záväzkom brigády je ušetriť na materiálových nákladoch, a to šetrením náhradných súčiastok. V mimopracovnej činnosti sa snažíme o zvyšovanie kvalifikácií každého člena našej brigády.